Dobrý deň i zdravo všetkým budúcim kolegom i kolegyňom, ktorí upíšu katedru za ruský jazyk. Mne meno Ana Marija Rac. Ja upisala katedru za ruski jazik 2007 roku i o 4 roky som zakončala osnovni akademski studij. Potim sam upisala master studij i nješka sam master profesor ruskog jazika i književnosti. Robim u novosadskih osnovnih školách. Prepodavam výborný predmet, ruski jazik z elementami nacionalnej kultúry a popri toho še zanimam i s prekladanjem. Z tej nahody htjela bi vam povedati že čom dobre upisati rusku katedru, pretože práve vy budete to tých, ktorí jednoho dňa budete edukovať novi mladí generácii, budete prenošiť ruský jazyk. Práve vy môžete byť jednoho dňa doplníte gramatiku ruského jazyka, pravopis ruského jazyka i práve vy budete to tých, ktorí začuvate identitet Rusnacov na tých prostoroch. Ja vám žičim z tej nahody veľa úspechu i nadám sa, že jednoho dňa budeme spolupracovať. Pozdrav!